Čo dievčatá zvykne na tréningoch najviac baviť? No, záleží individuálne. Sú tie deti úplne iné, každá má niečo iné rada, ale si myslím, že tá všeobecná príprava akože celkovo baví tie deti. Akú stratégiu volíte v prípade, že deti musia robiť niečo, čo naozaj neznášajú a že ich chcete nejakým spôsobom presvedčiť a motivovať k tomu, aby to robili? No, toto je zase na tom trénerovi, aby to podal teda vo forme, aby to deti pochopili, že to je dôležité a patrí to k tomu športu a potom to ide. Snažím sa im to spríjemniť, napríklad sa rozprávame popri tých špagátoch alebo si púšťame videá, pozeráme na svetové gymnastiky, kde môžu nabrať potom inšpiráciu, že ich to potom fascinuje a vlastne chcú to robiť. Uh-huh. Milí priatelia, máte zaujímavú inšpiráciu, alebo aj rodičia, pokiaľ by ste chceli deti k niečomu motivovať, treba sa pridať a robiť to spolu s nimi, tak? Presne tak.